ti jebe! Točíme! Choď preč! Vážení moji milí voj, vítam vás pri sledovaní René Talksu. Moje mama je jebnutá, ale nie o tom som chcela, ale o tom, že tu mám hostia, že z očí v oči, a kúkni mi do očí, ty! Čo nekúkaš, ahoj? Ahoj. Ináč, čím sa zaoberáš? Ty si spevák! Jaj, taká pičovina, dobre. Z očí v oči, jak vám napadlo toto príslovie z očí v oči? No, tak vymyslel to môj brat. Nevedeli sme názov vymysleť, no. A on tam hrá tiež v kapele? Nie, radšej nie. Jaj, on to len vymyslel. Vymyslel takú pičovinu a radšej zdrhol. A s kým tam hráte? Akože kamoši ste? No, kamoši sme z detstva, no. Aha, a si to rozdávate? No, navzájom nie. Nie? Mm-mm. To je aká pičovina. Michal, a máte vypredané koncerty? Dvaja, traja ľudia chodia. To je super, lebo Jadranka povedala v jednej televízii, že ona bude dovtedy spievať, kým bude mať plné sály. Takže ona ma sprešťala. Má. Ona vypredáva 600 miestne sály, vy? Takže máme plné kluby, áno. Výborne. A spievate po celom Československu? No, jasné. Hej? A kde budeš chodiť? Do Maďarska hrať, tam by nám nerozumeli, keď spievame po slovensku. Rozumiem, ale v Čechách vás už pozná niekto. Ale hej. Hrávajú vás v rádiách? Tam áno. A u nás nie? No nie. Prečo? Lebo sú jebnutí. No však sú jebnutí, to všetci vieme. Celý slovenský národ je priebatý. Akože, a čo na to hovoria tvoji blízky, napríklad rodičia, že sa živíš takouto kokotinou? Vieš čo, môj otec sa tiež živí takouto kokotinou. Čo robí, takže... hudobníka? No jasné. Vážne, kde? No, s Jadrankou chodím. Jaže v Karpine! Pijete veľa v kapele? Mhm, ľubíme. A čo máte radi, akože, tvrdé alebo vinko? Kombináciu. Ja, kombinácia najlepšia, rozumiem. Kombo si rovno dáme. A otičkovali ste už jeden druhého aspoň? Vieš čo, to asi nie. To... Akože asi nie, tak vieš, že si niekoho otičkoval, ale ja to viem. Tak väčšinou, keď tičkuješ, tak si to nepamätáš, nie? Ja, no ja si pamätám, že som len vytičkoval do dresu celú orieškovú zmes. Bolo to krásne, pomysl, to pohomíval dal hosťom. No, počúvaj ma. A drogy, jako? Vieš čo, to nie. Perník nič? No, perníček nie. Bratislavskú panvičku, mm-mm. Čo? A koksik? Na to nemáte, dobre, Mariska. Parecký šalát, či čo? Mariska, ty koko. Mariska, vieš čo, v Čechách, tam to fíči, ale tu na Slovensku. Ja aj v Čechách si dávate, keď idete na turné, že oddychneme si. Dajú ťa do basy tu hneď, vieš. Takže ty akože s frajerkou preto nespávaš, lebo si taký viebaný buzik homosexuálny. A to už preháňaš, nie? Ja by som si nedovolil preháňať. Ja nie som cest, ty nevieš, čo ty je to. Ty mne nadávaš do buzerantov a ty si buzerant. To ti kto povedal? No však ty. Však ty si sám hovoril, že si buzík. Ty si buzík. Čo sa tu už nedá na nikoho spoľahnúť, alebo čo? Ty buzík viebaný, chod na štyri. Au! Žebrák viebaný. Lokál TV je môj život, viete ako? A keď chceš, aby bolo aj tvoje, tak tu klikni subscribe a tu si kúp nejaké čongo pongo.